Ahojte, volám sa Katarína Amita Holubová a učím tvorivé ženy a sem tam aj mužov na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodli ich domova. Dnes vysvetlím otázku v našej skupine Pedik a kurzy s rybiškou, kam sa môžete prihlásiť aj vy. A otázka znela, aký pedik používame najčastejšie, akú hrúbku pedigu používame najčastejšie na pletenie košičkov z pedigu. Dosť často sa stretávam s tým, že používate 2,5, že ju dáte, klasicky nastriháte prútiky, dáte do dna a opletáte tiež 2,5. Ja som zastánca 2,25. Pre mňa je ten pedik najpoužívanejší a vysvetlím. Napríklad, keď ste začiatočníci a pletíte len tie malé, buď ceruskovničky alebo malé ovaliky, ešte aj oval 17x24 je malý, aj oval 16x24 je malý. To sú malé košiky, nerobíte ich do výšky 50 cm a podobne, ale väčšinou pletiete malé košičky, malé kruhy, ktoré majú tých 11, 15, 18, 21, 25 cm. A tam odporúčam vrele klasicky urobiť, nastrkať do dna 2,25 a opletať 2,25. Vôbec nepotrebujete robiť 2,5. Je ťažšia na pletenie, hlavne pre začiatočníkov. Ja osobne vám odporúčam pliesť 2,25, urobiť si klasické malé košiky, krúhové, okolo tých 15 cm, oválne, tých 17x24, 16x30. Všetko toto vysvetľujem, učím a hovorím aj pri videách, keď ich dabujem, keď natočím pre vás video, ktoré máte v zákole pedigu, tak tam to všetko vysvetľujem, čo a ako urobiť, prečo to tak urobiť. A veľa z vás, ktorí mi píšete maily, mi aj píšete, že ste sa dozvedeli také veci, ktoré ste sa na žiadnom inom kurze ešte nedozvedeli. Takže v tom dubbingu, kde ukazujem a vysvetľujem a teda dubujem to video, ktoré som natočila, ako celý videonávod, tak tam to všetko presne opisujem a hovorím. Takže ešte raz, keď chcete pliesť malé košičky a neviete sa rozhodnúť, akým pedigom, úplne stačí do pletenia